Po Huliakových nadávkach poslankyni Plavakovej do súk Bartek nadáva Kolíkovej do hien. Prerazili nové dno. Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážený pán predsedajúci, vážený pán minister. Ďakujem ti veľmi pekne za nastavenie toho zrkadla žene, ktorú ja nazývam pracovne matku únosu spravodlivosti, krstnú matku únosu spravodlivosti v rokoch 20 až 23, že ona nemá štipku hanby tebe hovoriť, že ty začínaš nejakú vojnu v polícii alebo v justícii, keď za jej pôsobenia sa vyšetrovatelia vyšetrovali tak, že druhej kolegyni podpália auto, nakopujú do pí, že ona ide niečo hovoriť tebe, počas ktorej éry zomierali vo väzbe Lučanský, Krivočenko a ďalší. A táto, dovolím si povedať, hyena o tom ešte žartovala v televízii, v sitkome pre ľudí na slovenskej televízii žartovala o úmrtí generála Lučanského. Táto ide teba moralizovať? Tak toto sú naozaj tie etalóny slušnosti, ktorí o morálke kážu, ale okolo nej nikdy nešli. A správne si poznamenal, veď aj jej šéf, aj tu sedí Igor Matovič, o nej povedal 18.6.2021, je to v podstate podvod za 30 miliónov eur v prospech dlhoročného spoločníka jej brata a myslím si, že Mária Kolíková to vedela a Mária, ty si tento podvod spáchala. Hovoril to jej kolega a dnes sa ide tváriť Mária Kolíková ako etalón slušnosti a spravodlivosti. Je dobré, že tu tento návrh zákona je. Je dobré, že budeme chrániť naozaj poctivých oznamovateľov proti spoločenskej činnosti a nie gaunerov, ako sme to mohli vidieť počas bývalého pôsobenia vlád alebo aj počas súčasnosti, kedy na politický pokyn progresívneho Slovenska konajú tak, ako konajú. A pán Krupa, vy sa upokojte, na vás tiež dojde. Ďakujem. Pán predsedajúci, ja by som vás chcel upozorniť na to, že včera tu sa udiali nejaké udalosti a boli upozorňovaní moji kolegovia na to, že sa neslušne vyjadrujú, ale toto už bolo úplne cez čiarou. Keď tu kolega Bartek hovorí o kolegyni, že je hyena, myslím si, že toto už je na považenie, aby ste ho upozornili, minimálne mu dali jedno upozornenie, lebo toto by si poslanec Národnej rady, ktorý tu je sopliak ešte s topánkami, tu nie je ani jedno volebné obdobie, aby si dovoľoval ku kolegyniam nazývať ju hyenami, toto je cez čiaru podľa mňa.